Pre 20 študentiek zo Spojenej školy Holíč začali nevšedné dni, ktoré budú tráviť priestorok domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. V pondelok 20. mája sa totiž začal v poradí už 12. ročník remeselníckého týždňa. Toto tradičné podujatie aj tento rok podporilo mesto Holíč, za ktoré prišla všetkých zúčastnených pozbudiť zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Sme napomocní a užitoční jedným druhým. Mladší starším, starším mladším. Máme možnosť sa možno v rámci tohto týždňa naučiť nejaké dielčie práce a vy dáte zase úplne iné skúsenosti. Takže sa naozaj teším, že máte takúto dlhodobú tradíciu. Samozrejme, že vás zdravím všetkých aj v mene primátora, ktorý sa momentálne nemohol zúčastniť. A vašim ergoterapeutickým činnostiam a tvorivým aktivitám želám naozaj úžasný priebeh, veľa pozitívnych emócií a hlavne nech sa vám darí a každý si z toho odnesieme, čo potrebujeme. Pod vedením skúsených terapeutiek si študentky spolu s pomocou klientov domova vyskúšali práce, ktoré sa v minulosti na našom území bežne praktikovali. Výroba keramiky a ručného papiera, tkanie kobercov či pletenie košíkov. Remeselnícky týždeň je hlavne o vzájomnej spolupráci a výmene skúseností. Študentky sa naučili niečo nové, získali ďalšie zaujímavé zručnosti a klienti domova taktiež prežili zmysluplný čas, obohatený o ďalšie pekné spomienky a zážitky.